V minulom videu sme si povedali, prečo sa vám oplatí investovať do nákupu nehnuteľnosti určenej na bývanie. V tom dnešnom si ukážeme, ako môžete zarábať na prenajme nehnuteľnosti aj bez toho, aby ste nejakú vlastnili. V roku 2008 vznikla spoločnosť Airbnb. Jej zakladatelia mali doma voľnú izbu a chceli ju prenajať. Napadlo im ale, že miesto dlhodobého prenajmu ju budú prenajímať na krátkodobo turistom, Keďže cena na noc pri krátkodobom prenajme je podstatne vyššia, zistili, že takto vedia zarobiť oveľa viacej peňazí. Táto myšlienka sa rýchlo rozšírila a vznikol portál Airbnb, kde každý vie ponúknuť svoju nehnuteľnosť do krátkodobého prenajmu. Teraz má už ponuke cez 3 milióny nehnuteľností v 191 krajinách a 65 tisíc mestách na Zemi. Airbnb nevlastní žiadnu z ponúkaných nehnuteľností, ale berie si iba malý sprostredkovateľský poplatok, keď sprostredkuje ubytovanie. To, čo môžete urobiť, je prenajať si nehnuteľnosť na dlhodobo a profitovať na rozdiele jej ceny krátkodobého a dlhodobého prenajmu. Povedzme si príklad. Prenajmete si luxusný apartman v Prahe za 2000 eur na mesiac, ktorý ubytuje 8 ľudí. Ten potom ponúknete na Airbnb za 200 eur na noc. Vašim zákazníkom sa to úžasne oplatí, lebo je to len 25 eur na osobu, ďaleko lacnejšie ako hotely a viac súkromia za cenu, za sa ubytovali v hosteli. Pri týchto cenách máte za 10 nocí svoje peniaze naspäť a keď prenajmete nehnuteľnosť aspoň na 20 nocí do mesiaca, čo vo veľkomestách vôbec nie je problém, generujete už zisk 100%. Každý mesiac máte zarobené 2000 eur, teda zarábate 24 000 eur za rok. Povedzme, že si nehnuteľnosť takto prenajímate celý rok a na úvod musíte zaplatiť 1 mesačný nájom a 1 mesačnú zálohu. Spolu tak na úvod investujete 4000 eur. Váš ročný zisk je teda 600 Je to naozaj až také jednoduché? Stačí len prenajať si nehnuteľnosť a zarábam 600 Nie, musíte nájsť dobrú nehnuteľnosť na dobrom trhu, čiže v dobrom meste, kde je dopyt po ubytovaní. Musíte si dohodnúť dobré podmienky a presvedčiť majiteľa, že sa mu viacej oplatí prenajať nehnuteľnosť vám za menej peňazí, než keby ju sám ponúkal cez Airbnb. Nápoveda mohla by ho zaujať tá sloboda. Potom musíte poskytovať skvelé služby, aby tam ľudia aj chceli chodiť. No a nakoniec, ak chcete mať oslobodený príjem od miesta a času, musíte si nájsť niekoho, kto to celé bude obsluhovať za vás, kto uprace priestory, privíta hostí, kto za vás vybaví komunikáciu a tak ďalej. Keď ste trošku podnikaví, určite to stojí za to. V tomto videu som vám ukázal, ako profitovať z prenajmu nehnuteľnosti bez toho, aby ste nejakú vlastnili, ale musíte to manažovať. Dá sa zarábať z prenajmu bez toho, aby ste nehnuteľnosť vlastnili, aj bez toho, aby ste to manažovali? Áno, dá sa to. V nasledujúcom videu vám predstavím spoločnosť, ktorá to celé zmanažuje za vás. Vy iba beriete zisky. Striehnite zajtra na svoj e-mail, pretože práve v ňom sa dozviete viacej.